V dnešnom svete sa každý deň niečo deje a naša pamäť veľakrát nestíha spracovať všetko. Po veľa komentároch som sa rozhodol, že urobím video o zlepšovaní našej pamäte. Ako som už spomínal vo veľa videách, naša myseľ je rovnako ako naše telo veľmi výkonná, pokiaľ sa o ňu dobre staráme. Správna strava je najdôležitejšia, pokiaľ chceme mať dobrú pamäť. Samozrejme, musíte ju dodržiavať konzistentne a až po nejakej dobe uvidíte výsledky. Výborné účinky majú jedlá ako vajcia, orechy, kokosový alebo olivový olej, ryby, avokádo, vlastne všetko, čo obsahuje omega-3 mastné kyseliny. Takisto aj zelenina alebo rôzne lesné plody. Nie len, že sa vám zlepší pamäť, ale tieto jedlá vám pomôžu ochrániť mozgové bunky od rýchleho starnutia a poškodenia. Okrem jedla môžete vašu pamäť zlepšiť rôznymi cvičeniami. Než prejdeme k jednotlivým cvičeniam, by som chcel pripomenúť, že v dnešnej dobe sa príliš spoliehame na rôzne zariadenia, počítače alebo mobily a práve preto naša pamäť stagnuje. Napríklad, keď niekam cestujete, sa snažte nepoužívať navigáciu, teda samozrejme, pokiaľ viete aspoň približnú cestu. Všímajte si značky, snažte sa rozpamätať, akou trasou ste išli minule. Ľudská myseľ a schopnosť orientovať sa v našom tele rozvíjala a zdokonaľovala tisícky rokov, tak ju nespochybňujte. Tak teda, poďme k jednotlivým cvičeniam, ktoré pomáhajú zlepšovať našu pamäť. Dole v popise sa budú nachádzať linky na štúdie, ktoré potvrdzujú dané tvrdenie, ak by sa niekomu niečo nezdalo. Číslo 1. Učte sa nové jazyky. Presne tak, učenie cudzích jazykov je jeden z najefektívnejších spôsobov zlepšovania vášho myslenia a pamäte. Už len znalosť jedného cudzieho jazyka vám zlepšuje pamäť a rýchlosť vášho zmýšľania. Nemusíte hovoriť plynule a ovládať všetky gramatické javy. Základné pojmy, výslovnosť, slovná zásoba, to všetko pomáha. Čím viac cudzích jazykov viete, tým lepšie. A to hovorím iba o výhodách zlepšenej pamäte. Číslo 2. Neurobik. Pokiaľ vám to páli, došlo vám, že je to spojenie dvoch slov, neuro a aerobik. Neurobik je istý druh cvičenia alebo aktivity, ktorá zapája vaše mozgové bunky a pomáha pri zlepšovaní pamäte. Dole v popise bude odkaz na knihu od doktora Katza, ktorá opisuje, ako funguje mozog, ako funguje neurobik a samozrejme zoznam cvičení, ktoré vám pomôžu zlepšiť vašu pamäť a myslenie celkovo. Práve tieto cvičenia pomohli mne asi najviac. Len pre zaujímavosť vymenujem zo pár z týchto cvičení, asi najjednoduchšie a zároveň najzábavnejšie je začať ráno s vašou nedominantnou rukou. Či už ste pravák alebo ľavák, pár dní v týždni začnite vašou nedominantnou rukou. Umývajte si zuby, češte si vlasy, obliekajte si košeľu vašou nedominantnou rukou. Myslite naozaj na každú drobnosť. Otvárajte zubnú pastu druhou rukou, vyberajte kefku druhou rukou a naozaj všetko. Chce to chvíľku tréningu, ale uvidíte, ako dobre sa na tom zasmejete a ako to pomôže. Ďalej si skúste vymieňať veci, ktoré používate dennodenne. Či už si vymeníte v škole pera so spolusediacím, auta so susedom, alebo si dáte na volant poťah z iného materiálu. Rôzne textúry aktivujú somatosenzorný kortex vášho mozgu a učia vás prispôsobovať sa rôznym situáciám a váš mozog si lepšie zapamätáva nové veci. Rovnako sa môžete pokúšať naslepo rozdeliť mince v peňaženke podľa veľkosti, textúry alebo váhy. Týmto sa zapája cit, ktorý veľakrát kvôli tomu, že skoro všetko určujeme očami, zaostáva. Pokiaľ jazdíte autom viacerí a väčšinou ste vy šofér, vymente sa na týždeň s kamarátom a uvidíte, že získate úplne iný pohľad na jazdu. Keď už sme pri tých miestach, každý má doma isté miesto, či už pri stole v kuchyni alebo na sedačke v obývačke. Raz navrhnite, aby si každý sadol úplne inde a uvidíte, ako sa zmení všetko, na čo ste boli doteraz tak silno naučení. Či už to, kto sedí pri vás, alebo ako vidíte miestnosť. A znova, v spojení s kuchyňou si prehoďte vaše obľúbené raňajky s večerou, alebo to skúste tak ako Nori a na raňajky si dajte hlavný chod, čiže obed. Ochutnajte veci, ktoré ste naposledy jedli ako malí, alebo veľmi dávno. Uvidíte, ako vám spojenie chuti a vône pripomenie veľa vecí a dovolí vám lepšie rozvíjať vašu pamäť. Alebo si kúpte lacný model kartónovej alebo plastovej skladačky, nejakého modelu auta alebo lietadla a zložte ho zatiaľ, čo budete mať prelepené jedno oko. Tým, že stratíte priestorové videnie, sa váš mozog prispôsobí a bude musieť používať iné zmysly. Toto bolo naozaj iba zo pár cvičení neurobiku, ktoré sú veľmi účinné. Vlastne ide o to, aby ste obmieniali veci, na ktoré ste zvyknutí, za niečo iné, špecifické, možno miestami náročné. Telo sa musí prispôsobovať a vaša myseľ rovnako ako pamäť sa bude zlepšovať. Medzi ďalšie cvičenia, tentokrát nie z neurobiku, patrí meditácia, prechádzky, dýchanie bránicou alebo yoga. Všetky tieto aktivity majú úžasný vplyv na vašu pamäť a mozog celkovo. A to nehovorím o vašom tele a kondícii. Teraz pár vecí, ktoré by ste mali obmedziť alebo prestať robiť, aby sa vaša pamäť nezhoršovala. Číslo 1. Prestaňte fajčiť. Ako bolo spomenuté už veľakrát, fajčenie nemá žiadny zmysel a vôbec nie úžitok. A zvyšuje šancu výskytu Alzheimerovej choroby a demencie o 150 a o 170%. Avšak prekvapivo nikotín, prijatý inak ako fajčením, zlepšuje pozornosť, motoriku, reakčný čas a krátkodobú pamäť. Ak neviete prestať fajčiť, pozrite si video, na ktoré je práve teraz odkaz v pravom hornom rohu. Číslo 3. Schudnite. Nadváha má obrovský podiel na stratách pamäti. Nehovorím teraz o jednom kilečku navyše, ale o nadváhe. Ľudia trpiaci nadváhou prichádzajú o mozgové tkanivo a výskumom sa zistilo, že ich mozog vyzerá o pár rokov starší ako mozog niekoho chudšieho.
Čím vyššia je nadváha, tým viac sa mozog akoby svrkáva a tým viac pamäti a celkovo aktivity mozgu strácate. Teraz trošku kontroverzná téma, no snažte sa vyhnúť liekom, ktoré zhoršujú pamäť. Je dokázané, že veľa liekov zhoršuje našu pamäť a medzi najznámejšie patria isté druhy liekov na znižovanie cholesterolu alebo lieky na spanie. Dole v popise bude odkaz na stránku, kde si môžete pozrieť, či náhodou niektoré z vašich liekov nezhoršujú pamäť. Avšak predtým, než prestanete brať nejaké lieky alebo nejaké začnete, sa radšej poradte s doktorom. Toto bolo všetko z dnešného videa, no rozhodne to neboli všetky spôsoby, ktorými sa dá zlepšiť naša pamäť. Zopár z nich bolo spomenutých aj vo videu o efektívnom učení, ak ste ho ešte nevideli, určite si ho pozrite. Link je znova teraz, v pravom hornom rohu. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky, napíšte ich dole do komentárov a rád odpoviem. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.